Kto je realista, kto trošku tomu futbalu rozumie, tak nemohol čakať. Áno, každý chce ten zápas vyhrať, ale kto trošku tomu rozumie, tak ten Spartak Trnava je úplne niekde inde, kde sme my. A hlavne, že si tí chalani zápas užili. Prvý počas ma trošku mrzí, že sme to tak nejako moc viazané nohy sme mali, ale druhý počas už to bolo dobré. Skôr sme mali gól, ale beriem ten zápas pozitívne a verím, že takýto ešte možno nejaké zápas tu budeme mať niekedy. Tí niektorí chalani to už niečo také zápasy odohrali pre tých mladších. Dúfam, že to bol zážitok, že si z toho niečo také zobrali, že sa to len na zlepšenie. Takýto zápas sa robí preto, aby tí chalani sa na to zlepšovali. A je to taká odmena, pretože tá sezóna bola ťažká, sme to zvládli, ten pohár, sme si to zaslúžili, že to vykopal niekto. Tí chalani, čo sú tu, takže ten zápas si myslím, že splnil všetko, čo sme očakávali. My sme nechceli, že teraz príde niekto Spartak Trnava, postavíme sa nejaký 8, 9, na 16, budeme brániť. My to tak ani nevieme, takže to, čo vieme, čo hráme v súťaži, hráme proti Trnave, možno keby tu niekto iný tiež tak hráme, ale není to o tom, že teraz budeme brániť a na výsledok hrať. Sme sa zápas užili, aby to proste bavilo ľudí, škoda, že sme nemali gól.